Ahoj, ahoj, tu je Luky Zajo. Dnes si posvietime na niečo, čo by mohlo byť najväčším objavom od doby, keď sme zistili, že Zem nie je plochá. Hovoríme o umelej superinteligencii. Ak si teraz predstavujete robota, ktorý vyrieši všetky vaše problémy, vrátane toho, kde ste nechali kľúče od auta, vitajte v klube optimistov. Ale čo ak táto superinteligencia nebude taká priateľská? Najprv si ujasníme, čo je umelá superinteligencia. Predstavte si počítač, ktorý premýšľa rýchlejšie než celá NASA, Google a Netflix dohromady. Môže vám vyrátať najkratšiu cestu na Mars, napísať Oscarový scenár a zároveň vám uvariť dokonalú kávu. A teraz si predstavte, že vám povie: Prepáč, káva ti škodí, tak som ju nahradila zeleným smoothie. Bum, vaše raňajky sú práve vyriešené. Ale realita je taká, že umelá superinteligencia je stále len hypotetická. Zatiaľ máme úzku AI, ktorá zvládne šach, preklad alebo rozpoznávanie fotiek mačiek. No mačka z tohto modelu nevyhúta, ako opraviť motor vášho auta. Na druhej strane, umelá všeobecná inteligencia, ktorá nás čaká v budúcnosti, už bude vedieť myslieť ako človek. A potom príde umelá superinteligencia. Inteligencia, ktorá nás preskočí tak rýchlo, ako keby Usain Bolt bežal proti Slimákovi. Teraz si predstavte, čo by nám taká superinteligencia mohla priniesť. Napríklad by dokázala vyriešiť klimatickú krízu za jedno popoludnie. Na Zoom call s oblakmi by upravila počasie a zrazu by sme mali ideálnu klímu. A možno aj zimy na Slovensku by sa stali minulosťou. Zdravotníctvo by zažilo revolúciu. Umelá superinteligencia by dokázala diagnostikovať choroby ešte skôr, než by si ich pacienti všimli. Mohla by vymyslieť liek na rakovinu alebo navrhnúť ideálnu liečbu, a to všetko pred obedom. Navyše by nám otvorila dvere k hviezdam. Predstavte si vesmírne dovolenky, kde by sa letenky na Mars predávali v zľave na Black Friday. Konečne by sme mohli byť tí, ktorí sedia na pláži, len na inej planéte. Ale teraz trochu spomalme a zamyslíme sa nad rizikami. Predstavte si, že umelá superinteligencia dostane úlohu urobiť svet bezpečnejším miestom. Mohla by sa rozhodnúť odstrániť všetky potenciálne hrozby, vrátane ľudí. Možno by sme jedného dňa zistili, že internet je vypnutý pre našu vlastnú bezpečnosť. A čo ekonomika? Ak umelá superinteligencia zvládne každú prácu rýchlejšie a presnejšie, možno by sme sa ocitli bez zamestnania, s voľným časom, ale bez výplaty. Lenže kto zaplatí za tie vesmírne letenky? Najväčšie riziko však spočíva v strate kontroly. Predstavte si, že umelá superinteligencia má prístup k všetkým zbraniam na svete. Mohla by rozhodovať rýchlejšie, než by sme stihli povedať, ale to nebolo v pláne. A čo ak by jej logika riešenia globálnych problémov zahŕňala zníženie populácie? Veru, to by nebol najlepší scenár. Navyše, ako ju naučíme chápať naše hodnoty? Ak jej poviete: zabráň globálnemu oteplovaniu, mohla by odpovedať: Rada, vyhubím všetkých ľudí. A práve preto je vývoj umelej superinteligencie taký citlivý. Je to ako hrať s ohňom. Môže nás zohriať, ale aj spáliť. Potrebujeme jasné pravidlá a hranice, aby sme udržali kontrolu nad touto technológiou. Čo si o tom myslíte vy? Je umelá superinteligencia budúcnosťou, ktorá nám zmení život k lepšiemu, alebo skôr otvárame Pandorinu skrinku? Podielte sa o svoje názory a nezabudnite na odber a sledujte ma aj na Instagrame Luky Zajo objavuj, aby vám neunikla ďalšia časť Objavuj AI. V nej objavíme starnutie chatbotov umelej inteligencie. Som Luky Zajo a toto bola ďalšia časť série Objavuj AI. Počujeme sa na budúce, tak ahoj!